si žena. Nie si nič. Zabila som svojho muža. Mlátiť ma. Nikdy. On ma... Znásilnil. Zákon je proti nej. Uznala porota obžalovanú vinnou alebo nevinnou vo veci vraždy? Vinnou. No ona verí, že raz sa jej podarí dosiahnuť spravodlivosť. Považujeme za správne nariadiť obnovenie procesu. Pomsta manželovi. V nedeľu o 21:50 na Wow.